Áno, ale že o sexe učiť, o tom je taký pekný židovský vtip, že Sára hovorí svojmu manželovi Izákovi, že no náš Moricko už má 15 rokov, najvyšší čas, aby si ho poučil o sexe a o týchto veciach. A on hovorí, dobre, no ale ako to mám urobiť? No však začni mu rozprávať o zvieratách, o včelách a tak. Tak on išiel za svojim synom a povedal, Moricko, chcem sa s tebou vážne porozprávať. Pamätáš sa na to, čo si robil s Grinovou, keď som vás prichytil? A on hovorí, ale hej, pamätám sa. Ale, no vidíš, tak takto isto to robia aj včely.